O, ešte. Stanko ešte jedného. Tam už je pod hladinou, vidíš? Á, je to zmotaný, Nevadí. Ale že už ide. Ty koko. Už zrychľujem mu. Tu máme obecenstvo. Prečekar štand 2. Stanko, ešte jedného. Fishing. Ty koko. Akvárium. Tak toto som ešte v Humennom nevidel. Akvárko. Zdenko, čo vravíte? To toľko lipníkov je hore na Podborovo Sihoťou. Tu je pravý jalčiar z Gelnice. Jaklovce, či Švedlar. Pána, klene 43. Wow, to by bola fakírka. Hoď mu ešte raz. Tomu veľkému. Tu budeš mať najväčšiu rybu. Už ide. Pozri, už ide. Nechce. Rýchlo ti to ide, Stano. Ty môj dôchod. On ide a za ňom ide ďalších 6. Stano, hovorím, že Červený kláštor prvé kolo. Ty kokos. To počúvaj, taký nábeh na Humenskom, ale to by si ešte nemal. A čo si? To 4 ryby si tu chytil tak si za 4 roky. 36,2. Nie, 13 rybka, minulé chytil. Hej? Na štyrke. To som bol na bežni. Na A4? Hej. Tam nekečík netáš. Tam nepamätáš, čo som šiel potom po... Na B4 či na A4? Tu na štyrky a kečup je teraz. Hej. Ale to boli aj 18-ky povolené vtedy, vieš? Hej. Dosť 18-ky som mal. Pán rozhodca, ako to vidíte? Perfektne. Stanko rozbehol, normálne sa rozbehol tu. Pozri, teraz, krásne. Už ide. Ty kokos. Pohyb trošku. Nemôžem, bo šnúra mi ide dole. A už sa dvíha. Pozri. Ja som toto ešte nevidel. Že by tak jalec išiel za tým 6 metrov. Hoď tam pod krík, Stano. Nechcem tu najprv povyťahovať z tej strany, vieš, aby som nepotláčil. Tam rovno pred tebou. Už idú. Hoši. Ten je malý, Stano, toho si mal zobrať. Toho nejdem písať. Toho nepíš, to je... Jaký by bol šťastný takto podobnú, keby ho mal. No? Kečup by za ňoho dal Subaru. Subaru na 3 válcoch. Už je jebané. Tak. Rybka. Maťo, aký pocit je to, povedz? Perfektný. Po hodinke prvá rybka. No. A Stando Gatti už má 28 asi. Už máš úsmev?
Mužku neukážeme. Majo, ako to ide? Peťo, ako to ide? Ide to veľmi dobre, chlapci. Nad očakávaním. Vôbec sme nečakali, že bude toľko ryb. Počuj, výsledky sa počítajú veľmi rýchlo. Áno, teraz po obede áno. Do obeda to bolo ťažšie. Janko, čo tu máme? Ukáž, pohár. Ty kokos. To ani majstrovstvo Slovenska. Krásne pohár. Nemčík. 8, 216, 395. Štempel 3, 70. 3, 70. Silikony. To je Valaško? Trojková kočanina. To je... Ukážeš kečupovi potom. Takže ideme na to, chlapci. Ja vám ďakujem za vaše nasadenie. Nemali sme žiaden protest. Neboli sme na celej trati, nevieme, čo sa tam udialo, ale evidentne to nebolo také vážne, aby to stalo za protest. Jeden protest bol podaný anonymne a bol na hráča z Novej Bane, lebo fajčil počas preteku. Komu? No tam práve sme to nevedeli. Tam ide o to, že nám ostatným nie. Sme to nevedeli vyhodnotiť, či to bolo plus alebo minus. Dobre. Usporiadateľ povedal, že začneme od 12. miesta. Nie, začneme inak. Začneme najväčšou rybou. Najväčšiu rybu chytil Jan Braun Puchov. 486 mm v studenej vode. Dobre, a teraz ideme 12. miestom. Na 12. mieste v Banskej Bystrice Martin Donoval. Oplatilo sa merať cestu. A vy, pán tréner? Počúvaj, to kým 12 natočíš. Čo bolo? Máte šťastie, že som nechytal dneska. Martin Klaučo. 8 rýb. Ale menej cipsových bodov, pretože 8 rýb mal aj na 10. mieste Marcel Roza. Pumper! Na 9. mieste Spiska Nová Vesmír. Zdenko Nemčík. Ty, odrybňovať! Skoro! Na 8. mieste Vranov Joško Jankovič. Na 7. mieste so silným štartom, ale slabším koncom Stano Gattinger, 21 rýb. Stando! Ráno bol na červenom kláštore, v pravom rohu. Na 6. mieste Peťo Tomkov. Na 5. mieste takisto Počúvaj, že ja som chcel mať 10 ľudí. a ideme na stupeň víťazov. Na 3. mieste Rožňava Keču, Peter Alexovič. do Francúzska. Bez vypletí. Skončia všetci konečne. Choď, až sa opýtaš Peťa. Na 2. mieste Filip Mrážik Puchov.
to. A víťazom dnešného večera sa stáva počtom 18, suma poradí 2. Štefan Kováč, Brano. Na. Berú to tu berú ako je Bohom všetci. Máme tu ešte jednu cenu, pretože je to ako domáce, kláni, domáce zapolenie. Tak máme putovný pohár pre najlepšieho Bumenčana a ten vyhráva Ľubo Gerboc. Hej! Ja vám všetkým víťazom gratulujem. Porazení, nezúfajte, zajtra máte nádej na repete. Tréner, a vy ako domáci pretekár čo? Domáci pretekár. Ja som už odpretekal. Už končím, už začínam, len ping-pong budem hrať.